Od svojho debutu v roku 1997 sa Forester stal celosvetovo najpredávanejším Subaru. Kým aktuálne najpredávanejším modelom v Európe je Subaru XV, Forester bol lídrom viac ako 20 rokov. Pričom od jeho uvedenia sa tu predalo viac ako 334 000 exemplárov z celosvetovo vyrobených 3,76 milióna kusov. Nový model zachováva prítomnosť symetrického pohonu všetkých štyroch kolies, ktorý kombinuje s mild hybridným pohonným ústrojenstvom e-boxer. Tvorí ho dvojlitrový plochý štvorvalec bežiaci na benzín, ktorý má až 80% nových komponentov a prevodovka Lineartronic, v ktorej je zabudovaný elektromotor. Systém Subaru e-boxer prispôsobuje rozdelenie výkonu medzi benzínovým motorom a elektromotorom tak, aby zodpovedalo podmienkam jazdy, pričom si volí medzi tromi režimami. A to jazdou na benzínový motor, jazdou na elektrinu a jazdou na benzín s podporou elektromotora. V závislosti od stavu batérie a vozidla dokáže prejsť až 1,6 km čisto na elektrickú energiu, a to až do rýchlosti 40 km za hodinu. Pomocný elektromotor a batéria sú uložené v pozdĺžnej osi vozidla. Elektromotor je zároveň umiestnený v blízkosti ťažiska vozidla, zatiaľ čo batéria a ďalšie komponenty sú usporiadané nad zadnou nápravou. Tým sa dosahuje ešte nižšie ťažisko a lepšie rozloženie hmotnosti medzi prednou a zadnou časťou vozidla. V štandardnej výbave je k dispozícii technológia EyeSight, ktorá je vybavená dvojicou digitálnych kamier, ktoré sledujú premávku. Zabezpečia tak predkolízne brzdenie, udržiavanie auta v jazdnom pruhu a iné funkcie. Nový Forester e-boxer k bezpečnostnému balíku pridáva systém monitorovania vodiča. Nová technológia rozpoznávania tváre upozorňuje vodiča na únavu alebo rozptýlenie počas cesty. Zároveň automaticky pre daného vodiča nastavuje polohu sedadla, spätných zrkadiel a predvolieb klimatizácie. V novom modeli je dostupná 8-palcová obrazovka infotainmentu. Čo je však zaujímavejšie, je rozhranie Human-Machine Interface. To dovoluje klimatizácii optimalizovať teplotu v kabíne podľa počtu cestujúcich na palube. Svetlá výška modelu je 220 mm. Novinkou pre rok 2020 je verzia s dvomi režimami Snow Dirt a Deep Snow Mud pre sofistikovanejšie rozdelenie a dávkovanie sily na kolesá. X-Mode teraz využíva aj elektromotor, vďaka čomu auto vystúpa do dlhších a hrbolatých svahov bez toho, aby ste museli príliš tvrdo šliapať na plyn. Celková šírka modelu sa zväčšila o 20 mm, čo prinieslo zvýšený komfort pre šoféra a pre pasažiera. Rázvor kolies sa natiahol o 30 mm, vďaka čomu sa zväčšila vzdialenosť medzi predným a zadným sedadlom o viac ako 3 cm. Nová generácia je teda bez pochyb priestrannejším autom. Nabíjacie USB porty sú k dispozícii pre cestujúcich na predných aj zadných sedadlách. Maximálna šírka otvoru batožinového priestoru je 130 cm. Mechanizmus zatvárania a otvárania batožinového priestoru bol integrovaný do veka kufra. Nastupovanie do nového modelu je pohodlnejšie. Vďaka dverám, ktoré sa otvárajú skoro do pravého uhla, plitkej nástupnej hrane a ostrejšiemu uhlu cez stĺpika, do ktorého si netresknete hlavu. Forester dostal umývačku zadnej kamery, takže ju ľahko zbavíte snehu, blata a prachu. No a taktiež je prítomný širší nášlap, vďaka ktorému sa ľahšie dostanete k nákladu na streche. Subaru Forester je auto, ktoré mi na slovenskom trhu nepripomína žiadne iné.
Postupom rokov sa z dynamického SUVčka stal pohodlný a bezpečný rodinný koráb. Bez akejkoľvek debaty má svojskú a veľmi silnú osobnosť. A práve preto by vás mohol zaujímať. We'll be right back.